Ahojte, vítajte pri prvom dieli v novom šate podcastu K sebe v spolupráci so Startitup. Budeme sa rozprávať na rovinu o duševnom zdraví s klientom a zároveň s odborníčkou, s psychologičkou Jankou z platformy K sebe. Takže dnešný prvý hosť v rámci nášho nového konceptu podcastu je Katka. Vítaj, Kati. Ahojte. Ahojte. Ahojte, obidve dámy. Ja začnem rovno z hurta, nebudem toto zbytočne naťahovať. A to je otázka, že kedy u teba nastal bod zlomu, že si začala riešiť samu seba, alebo možno začala chodiť na terapie? Myslím si, že to sú také 2 roky dozadu. Môže byť tak. A že jak sa to stalo? Hej. No, ja mám celý život dosť veľké úzkosti. Neviem úplne, či to je panická ataka, lebo neviem to porovnať s iným nejakým... Ja to tak mám celoživotne, že som vo veľkej úzkosti, ktorá niekedy ide do takého väčšieho extrému, ale mám to tak úplne odjak živé. A vedela si odjak živé, že to asi není úplne OK? Ja som si myslela, že to je normálny stav. Že proste, že stále máš byť v takom nejakom fight-flight režime a že proste úzkosť je normálna. OK. A potom sa nejak začala zhoršovať, takže no tak toto není úplne asi v pohode, tak som išla na terapiu. Už keď som mala také, že veľmi neobvyklé záchvaty zlosti, kedy už som ako keby nevedela klasicky rozdýchať nejaký svoj stav, ale už som ako bola veľmi, veľmi tenzná, tak mi moje okolie povedalo, že už by bolo asi na čase. A tam som to potom začala nejak rozlúskavať. Ja som to mala veľmi stigmatizované chodenie na terapiu. Teraz to je pre mňa, keby som išla na masáž. A každému o tom hovorím, že idem na terapiu. A je mi práve, že divné, keď niekto na terapiu nechodí. Ale pred tými 2 rokmi cca to naozaj pre mňa bolo niečo, že si blázon, keď tam ideš. Takže išla som tam akože, trošku som sa za to hanbila, prišlo mi to, že už mi ako keby zlyhali moje zvládacie mechanizmy na tú úzkosť a hnev, tak som to dotiahla až sem, že som na terapii. A potom, keď som zistila, tak vlastne práve, že opačne, že konečne. Že konečne som sa začala proti tomu stresu stavať, že idem ho riešiť vlastne. Áno, akurát. Ja si myslím, že v mojom prípade to bolo spojené aj s tým, že ja som končila vysokú školu a dovtedy všetko malo nejaký plán. Ja som tú vysokú školu končila a ja som zistila, že vlastne ďalej nemám plán. Že proste, že... Ako keby, že ja vlastne nechcem pracovať v tom obore, ktoré som vyštudovala. Čo si študovala? Som študovala politológiu. A ja som mala odovzdanú diplomovku a ja som vedela, že mám červený diplom a že a čo teraz vlastne s tým? Že keď ja vôbec nechcem robiť v žiadnom takom odbore, že ja som není taký človek a že ja nezvládnem ako keby tú vážnosť tej situácie, že pracovať v takom nejakom odvetvi, ktoré sa mi ponúkali. A ja som bola úplne v prdeli z toho, že proste, že čo teraz? A mala som iba takú pre mňa obyčajnú robotu, ktorá nebola nejaká wow. A nemala som nejaké vízie skrz to, že môj mozog bol proste zahltený tým stresom, som nevedela ani na nič normálne dojsť, že čo by som teda robila a že v tomto bode to. Ja som si o tom aj čítala, že to je také nejaké, že quarter life crisis, alebo také niečo, že proste človek skončí školu a nevie čo. Nevie čo za sebou. Áno. Prepáč. Že aj som mala také, že očakávanie, že od tých napríklad učiteľov, alebo čo, že proste, že a čo teraz bude doktorátske? A ja, že ja to nenávidím proste, že nechcem ani tu byť, ne, že pokračovať a že to bolo také zvláštne. Čiže si sa v tom tak zaciklila a to tak akože zintenzívnilo všetky, zintenzívnilo všetky tie prejavy tvoje, áno, ktoré som mala predtým, lebo ja som bola zvyknutá na to, že keď cítim nejakú úzkosť z zodpovednosti, že napríklad treba niečo odovzdať do školy, tak si to spravím o 2 týždne skorej, ako je deadline, budem mať nad tým kontrolu, všetko bude v pohode. A zrazu už neboli také tie jednoduché, zjavné ciele, že odovzdať takúto prácu. Lebo predtým je ten život taký, že odozdáš prácu, máš skúšku, potom sú prázdniny a všetko dáva tak zmysel, lebo sú to také jednoduché úlohy, ktoré sú naplánované. A dospelácky život je iný. A ten ma vystresoval, akože strašne. A hlavne vôbec som nevedela, že čo a mala som pocit, že som na tej škole bola úplne zbytočne, že vlastne, že to mi prečo nikto nepovedal. Že cítila som taký ako keby taký boj proti tomu celému, že vlastne prečo som musela ísť na vysokú školu,
na ktorú som vlastne ja chcela ísť, len ja som to vnímala ako nejaký taký... Či to bol tvoj výber? Ne, práve, že to bol môj výber, že moji rodičia boli, že nemusím nikam chodiť, že len ja som bola, že idem na školu a že no toto, že nedajú ten systém, nedáva tým deťom ako keby ani čas na to vlastne premyslieť si, že kto sú. Mm-hmm. A ty máš zrazu 25 rokov, ľudia, ktorí na vysokú školu nešli, okolo teba už majú nejaké peniaze, lebo išli pracovať, lebo si dovolili tak slobodnejšie uvažovať o svojej nejakej budúcnosti. A ja, že no ja nemám ani hovno. Proste ten diplom je úplne k ničomu. Ja neviem, čo chcem robiť, mám 0 praktických vedomostí a že proste, že čo teraz? A keď sa vrátim k tej terapii, že spomenieš si na to, že aké boli možno tie začiatky, alebo že čo bolo, dokedy si začala nejak vôbec uvedomovať, že čo sa s tebou deje? Ja si pamätám, že ja som tam raz došla, že prvýkrát taká upravená a celé to bolo také pozitívne a že 3 týždne na to, jak sa to celé začalo rozkľúčovať, čo mne vlastne je, tak ja som došla úplne v žalostnom stave, taká masná v teplákoch a že to ste chceli. A potom to išlo akože do lepšieho, ale je to šok, lebo niekto vám vlastne pomaličky začne odhalovať kúsky vášho života a prečo to tak je a prečo to cítite, ale akože je to tá najlepšia vec, čo sa mi podľa mňa mohla stať. Neviem si absolútne predstaviť žiť teraz svoj život s tým tlakom, ktorý na seba pociťujem, že ma teraz poznajú cudzí ľudia, bez toho, aby som predtým absolvovala terapiu. To by bolo nereálne. A na tej terapii, akože tá terapeutka v nejakom bode, keď už vedela, že mi si to môže ako keby voči mne dovoliť, že to zvládnem, tak mi začala aj nejaké kritické veci o mne hovoriť. že proste, áno, ten prvý polrok, ona mi hovorila, že by som mohla prestať psychologické knižky čítať, aby mohla ma terapeutovať, lebo že nie je to nič moc, keď ja hovorím, že a teraz nastal ten prenos. Vieš, a ona, že proste, že Katka, nečítajte tie knižky. Ja som vaša najlepšia pacientka. Ale ono je to veľmi inak náročné, keď klient má prečítané, napočúvané veľmi veľa toho, lebo to brzdí ten proces, ten prirodzený, pretože človek, keď príde ako keby do terapie, tak on sa tam má ako keby taký tým uvoľneným spôsobom ako keby odprezentovať, alebo ako to povedať, že je on sám. Lenže keď ten človek ako keby myslí na to, čo by mal povedať, čo by nemal povedať, ako to funguje, tak ako trvá to dlhšie potom celkovo, pretože ono sa tam dostane, ak človek vydrží, tak ono sa dostane, že pozná sa to ozajstné vnútro, ale je to taká obrana, je to v podstate. No s týmto ja bojujem, že ja napríklad vždycky, keď tam aj dojdem, tak ja niečo poviem, že dobre, že povieme nejakú verziu, a ona, že dobre, Katka, teraz takú nejakú, aby ste sa mi nemuseli chcieť zapáčiť, ale že normálnu verziu, že aj s negatívnymi vecami, že dobre, tak poviem vám naozaj, jak to bolo, lebo je to autorita, ja chcem, aby som bola aj obľúbená pacientka. Chceš dostať hviezdičku. Áno. Ale tak je to také, že po tých 2 rokoch je to už naozaj, že už... Ešte sa robíš taký sebaklam pre ňou, či už si toto... Už sa snažím aj, že povieme niečo zlé, aj že viem, že ma za niečo nepochváli a povieme to aj tak, aj keď viem, že to nebude rada, lebo že však platím si to. A není to dôležité, čo si o mne myslí. Až tak, že skôr je dôležité moje nejaké zlepšovanie sa. Mám poslednú otázku, že čo by si odporúčila ľuďom, ktorí váhajú ísť na terapiu, tak pokračuj v tom, čo si začala. No je to najlepšia vec, akože naozaj, lebo tak tam máte nestranného človeka, ktorý ako keby váš fanúšik, snaží sa o váš nejaký well-being, nesúdi vás, dobrý terapeut, a že proste viete pred ním pred kamarátom chceme byť všetci za pekných, pred terapeutom je tam tá emócia. Nemusíme byť. To sa musím naučiť aj ja. To hovoríš to sama pre seba aj pre všetkých, čo nás sledujú. Áno. A že proste je tam... Za mňa extrémna výhoda je, že nemusíme sa zaoberať tým iným človekom. V tom dialogu, že je to naozaj hodina pre nás. A je to super. Akože ja každého človeka, čo poznám a chodí na terapiu, tak mi rastie pred očami. To veľmi rado počujem, krásne si to zhrnula. Dámy, ďakujem veľmi pekne za celý tento podcast. Kati, ďakujem, že si prišla, ak to si otvorene rozprávala o citlivých veciach, lebo tak
podľa mňa psychika je reálne na konci dňa aj pre nás extrovertov, ktorí radi oversharujeme citlivá vec. Ano. A ja ďakujeme zase za všetky tvoje insighty, ktoré si priniesla z toho odborného hľadiska. A ja ďakujem. A tešíme sa na všetkých pri ďalšom dieli. Ďakujeme. Ahojte. Ak vás tento diel s Kateřinkou zaujal a chceli by ste si ho celý dopozerať, tak navštívte platformy nášho mediálneho partnera Startitup a nájdete tam celý diel.